kapitán Oliver Turán po prvom zápase so Zvolenom. Oli, tak poprosím ťa zhodnotenie dnešného zápasu. Tak dnešné víťazstvo sa nerodilo ľahko, aj keď sme dali rýchly prvý gól, ale potom mal Zvolen mierne navrch a trocha nás zatlačili v našom pásme, z čoho vyústil aj ten gól na 1-1. Ale počas prestávky sme si niečo povedali v šatni a sme radi, že sa to naplnilo, aj keď možno povedať, že nám doprialo trošku okejové šťastička, ale myslím si, že Zvolen sme prehrali ako herne, tak aj fyzicky a vrajem ukázala sa len naša príprava. Prvý zápas ako kapitán a hneď prvý gól. Ako si ho videl? Neviem. Tak pekná spolupráca celého tímu a málokedy sa stane, že sa obranca dostane do samostatného úniku, čo sa mi podarilo a popravde sám som bol z toho trošku prekvapený, ale vravím, prekvapil som aj brankára, takže dôležité, že som dal gól. V nedeľu hráme v Mikuláši. Ako na nich? Tak vrajím, podobne ako dneska, tú druhú tretinu, my musíme hlavne hrať svoju hru a hrať čo najlepšie, ako vieme. A myslím si, že všetci vedia, čo majú hrať a dneska sme sa o tom presvedčili, že keď to plníme do bodky, tak to ide a vrajím, potom sa nám hrá všetkým ľahšie. Odkaz pre fanúšikov po tomto zápase? Tak sme radi, že tu dneska prišli a vytvorili super kulisu a verím, že čím ďalej, tým bude na hokej chodiť viac ľudí a že pomaly to tu zaplníme celé. Ďakujem pekne. Ja ďakujem.